Zhrnutie na dnes. Dnes nás zasiahli prírodné katastrofy, rôzne potopy, výbuch vulkánu, hurikán a tak ďalej. Deti celý deň hrajú takú hru Zemi láva, kedy chránia takéto štipce, ktoré my animátori môžeme kradnúť. Tak vítame vás v štvrtom dni. Prekliatie! Nezabudky a slnečnice. Vítame vás v útorku, milí rodičia, rodičky, farníci a farničky. Jovanka, zabudnú ľudia rozprávať. To mi spôsobujú deti, ale dnešný deň začíname opäť Karolom Duchoňom, lebo Karol Duchoň... Sponzor programu. Oh. Ja mám ťa rád! Pán farár mi práve podaroval kávu. Milujem, keď deťom zadáme aktivitu, ktorú by nezvládol ani Matúš, Filip, Matej, Maroš a Pirlo, čo sú že najväčší svalnáči, ktorých máme na tábore. Práve pred sebou môžete vidieť takúto nechutnú aktivitu, ktorá spočíva v tom, že malá Sarika Motilová musí sama odtiahnuť toto veľké auto. Pričom Erik, ktorého vy nevidíte, ale ja ho vidím a sedí na sedadle jazdca, má zatiahnutú ručnú brzdu. Sen sa stal skutočnosťou, kedy skupina šiestich detí odtiahla obrovskú raketu. Koľko sily sa nachádza v šiestich deťoch? To je až neuveriteľné, že 6 detí dokáže odtiahnuť túto raketu. Alebo ako to vyzerá, keď sa deti na tábore hádžu o zem? Iba topiaca sa na suchu. Ešte ten zvuk. Ten zvuk. Urob zvuk! 8, ešte 2 sekundy máte. Druhá najlepšia aktivita, takzvaná aktivita kriplíkov, je aktivita, kedy si deti posúvajú. Podávajú takýto patik medzi prstami na nohách. A také, že... 3, 2, 1, štart! Presne tak? 6, 6, 6, až sem! Vypuj. Dámy a páni, posledné sekundy tohto krásneho auta. Nastúpila dom totiž mladá šarmantná dáma, ktorá nevie, kde je spojka a ako sa zaraďuje R-ko. Áno, Johanka, R-ko je piatočka, nie je to raketa. Bohom buď, raketka naša, ťa môjho štyrikolesová. Brzdi, žena! Ešte trošku. Dá sa zázrak. Dobre, tak sme tu zase. Baba je tu, je binguni, je tu, amina. Baba je tu, je fungina, la koeli tu putwe. Baba je tu, je binguni, je tu, amina. Baba je tu, je fungina, la koeli tu putwe. Tu peli yo chocolatetu. Choi tachi tu same ma cosa e tu e tu manda se tu na hoa se me wale yo tu casea yo se tu yo kati kamajari bulakini utoko e ayule o e mila na mia pani era marca polakova Solidných 8,5 z 10. Solidných 7. Solidná sedmička, ale mami robíš lepšie. 7 z 10. Dosť dobré náhodou. Extra. Ja by som tomu dala takých solidných 7,5 tiež. Úplne cudzým random človekom zazvoní mu a môžem použiť len jediné slovo, to čo sme sa dohodli. Vymeníš? Zahajili sme práve takú hru, volá sa to, že Change, výmena, kedy detská chodia rozdelené po skupinkách po dedine, po pružine, vybrali si jedno slovo, vymenili by ste deal alebo niečo podobné, zazvonia, pozdravia, aby neboli hulváti, povedia to slovo, dostali jednu takú zápalku a
A tí ľudia, keď budú veľmi zlatí a milí, tak ich tam im takým vymenia tú zápalku. Môžeme práve vidieť prvý deal. Áno, áno. By to malo byť. Tak ja prídem. Auky vyjednal dve lopty. Neuveriteľné, malý Auky vyjednal prvý deal. A teraz sa nachádzame na rozcestí. Rodičia a rodičky, farníci a farničky. Vyberte, ktorým smerom pôjdeme. Ja zahnem doprava, lebo tam vidím moju skupinku, ktorí už dealujú. My ideme hlavy draci. Deal? Máme deal, prvý deal. Máme vitamíny. Je to C-čko. Potrebujeme vitamíny. Je to múti. Mladé kosti. Kika, čo povieš na náš prvý trade? Že... Bala si sa toho uja? Áno. Ty si sa bála, Sanka? Takto, bola som prekvapená. Bola som prekvapená, že povedala áno. Hej. Čie? My čakáme, lebo pán išiel do tohto domčeku. Nám vymenili prázdnu fľašku od piva za tieto hrnčeky pekné. Ooo. Nechytaj to, ideme vymieňať. Baba je tu, je tu, je binguni, je tu, je tu, amina. Baba je tu, je tu, je fungina, la coeli tu puzwe. Baba je tu, je tu, je binguni, je tu, je tu, amina. Baba je tu, je tu, je fungina, la coeli tu puzwe. Tu pelio chocolatetto, tu me choita chiu tu same, ma cosa je tu, Manna se tu na hoa se me, wale yo tu kasea, yo se tu, kakua.